Čo je SEO a ako funguje v praxi? Ahoj, volám sa Pavlo Viatkin, som SEO konsultant a dnes vám jednoducho vysvetlím, čo je SEO, ako funguje a prečo ho potrebuje takmer každý biznis, ktorý chce rásť online. Čo je SEO? SEO je skrátka pre Search Engine Optimization, po slovensky to je optimalizácia pre vyhľadávače. Znamená to, že upravujeme váš web a jeho obsah tak, aby ho Google čo najlepšie pochopil a zobrazil ho čo najvyššie vo výsledkoch vyhľadávania. Predstavte si, že niekto do Google napíše Zubar Bratislava. Ktorú stránku klikne ako prvú? Tú, ktorá je na vrchu. A práve tam sa chcete dostať. SEO nie je jednorazová vec. Nie je to reklama, kde si zaplatíte a hneď ste hore. Je to dlhodobá stratégia, vďaka ktorej vás nájdú ľudia, ktorí práve teraz hľadajú to, čo ponúkate. Ak nie ste vo výsledkoch vyhľadávania, pre veľa ľudí neexistujete. Z čoho sa SEO skladá? SEO sa skladá z troch hlavných oblastí. Keď ich pochopíte, zistíte, že to vôbec nie je žiadna veda, ale logický systém. Pozrime sa na ne. Technické SEO. Technické SEO je základ. Aj keď máte perfektný obsah, bez technického základu vás Google nepochopí, alebo dokonca vôbec nenájde. A rýchlosť webu. Ak sa stránka načítava 5 sekúnd, návštevník odíde. A Google to vidí. Responsívny dizajn, mobilná verzia. Dnes väčšina návštev je z mobilov. Ak sa web rozpadne na mobile, strácate zákazníka. Struktúra URL a interné prelinkovanie. Čisté adresy sú pre Google zrozumiteľnejšie ako škaredé. Sitemap a robots.txt. Je to ako mapa pre Google bota. Ukáže mu, kde má čo indexovať. On-page SEO. Toto je časť SEO, ktorú vidíte priamo na stránke. Obsah, nadpisy, texty, všetko, čo Google čítá spolu s vašimi návštevníkmi. Kľúčové slova. Na stránke pre zubara v Bratislave by sa mal výrazy ako zubná ambulancia Bratislava nachádzať v titulku aj v texte. Title a meta popisy. To sú texty, ktoré sa zobrazujú vo výsledkoch vyhľadávania. Ak sú dobre napísané, zvýšia mieru preklikov, CTR. Štruktúra H1, H2, H3. Google má rád štrukturované texty. Nadpisy mu pomáhajú chápať, o čom článok je. Optimalizované obrázky, alt text. Aj obrázok zubar.jpg môže pomôcť SEO, ak má správny popis. Off-page SEO. Tu sa bavíme o všetkom, čo sa deje mimo vašej web stránky, ale ovplyvňuje to, ako vám Google doveruje. Spätné odkazy, backlinky. Keď na vás odkazuje iný dôveruhodný web, Google to berie ako odporúčanie. Čím viac kvalitných odkazov, tým lepšie. Autorita domény. Nie všetky odkazy sú rovnaké. Link z zme.sk má väčšiu váhu ako z neznámeho blogu. Zmienky o značke a recenzie. Google sleduje, kde sa spomínate. Pozitívne recenzie, zmienky v článkoch, to všetko buduje vašu dôveruhodnosť. Ak funguje technické SEO, máte kvalitný obsah a ľudia o vás hovoria, Google vás začne brať vážne. SEO nie je jednorazová akcia, je to súhra všetkých týchto častí. Prečo je SEO dôležité pre firmy? SEO nie je len nejaký trend alebo buzzword pre marketérov. Je to kľúčová súčasť online marketingu, hlavne ak nechcete stále platiť za reklamu. Ľudia vás hľadajú, buďte tam.